Miel ste v živote s Kristem nejaké pády? Moji drahí, veľa pádov som mal. Veľa pádov, ale pády nie sú preto, aby sme nevstali. Pády sú preto, aby sme znovu vstali. Viete, pád je vlastne určitým takým nástrojom Božím v našom živote, nástrojom tvorenia pokory v našom srdce. Keby som nebol mal pády a nebol mal také stavy alebo situácie, kde som zlyhal, tak by som dneska tu nebol pokorný služobník Boží. Ale bol by som tu nadutý, nafúkaný kresťan, ktorý by som vám tu umýval všetkým hlavy. Ale verím, že nikto z vás nemáte ten dojem, že dnes večer som vám umýval hlavy. Ale verím, že máte ten pocit, že som vám nohy umýval. A to je vlastne to, že keď prídu aj akýkoľvek pád príde v tvojom živote, ja ťa prosím, mene Pána Ježiša, aby si vstal. Pád ťa vedie k pokore, tomu, aby si si uvedomil, že kto si ty. Na čo si ty schopný, čo vlastne dokážeš a že vidíš práve pri tých pádoch, že to, čo má cenu v tvojom živote, nie je to, aký si ty hrdina, ale to, aký je milostivý náš Pán. Jeho milosť sa v tvojich pádoch ukáže. Rozumieš? A o to ide, aby to milosrdenstvo Ježiša Krista, aby bolo vyvýšené v tvojom živote. Nie je to, že aký si ty geroj, aký si ty hrdina. Dobre, teda aj ja som mal v živote pády a veľmi som plakal, horko som plakal a viete, vtedy som si uvedomil, že aký som ja biedný tvor, že ako som veľmi odkázaný len na milosť Ježišovu. Môžem vám hovoriť aj konkrétne o nejakých mojich pádoch, ale viete, pád to je pád. To je, keď človek sa dostane dole. To je ako dieťa, keď padne. Predstavte si, že dieťa sa učí chodiť a padne. A teraz si povie, a ja som už 100-krát padlo, tak ja nebudem, mne to lepšie ide štvornožky. A proste nikdy by sa nenaučilo chodiť, ale predstavte si, prišiel by sem nejaký dospelý a štvornožky by prišiel proste, vrtel by chvostíkom. Nie, proste nie to je hanba, keď padneme, ale to je hanba, keď tak ostaneme. Rozumieš, ak ty ostaneš v tom páde a ty ak nepokoríš sa a nepovieš, neprídeš Pánu a nepovieš mu, Pane, odpusť mi, že som zlyhal, odpusť, že som si niečo o sebe myslel, odpusť mi, Pane, o Pane, postav ma, ty, tvoja milosť nech ma znovu pozdvihne. Rozumiete, najkrajšie v tých pádoch je to pozdvihnutie, keď ťa Pán postaví, znovu ťa postaví, odkiaľ si vypadol. Spomínam si, ako som pri výchove zlyhal vo výchove jedného z mojich synov a veľmi ma vytočil a tak som mu povedal, čo si myslím a vedel som, že som prehral na celej čiare, že som, proste to bol môj pád. Pád ako kazateľa, pád ako otca, pád ako manžela, jednoducho. Ja som tomu môjmu synovi tak vytmavil veci, že mohol byť proste mohol vedieť všetko, čo si myslím. A viete, čo mi môj syn povedal? No, vidíš, tati, tak teraz sa ukázalo, čo je v tebe vzhľadom na mňa. A ja som vedel, že som prehral, že som padol a prehral som na celej čiare. A povedal mi môj syn, a prosím ťa, nepoď za mnou a nepýtaj si odpustenie, lebo to nemá význam. Je to koniec. A ja som vedel, že to bol totálny môj pád. Totálny môj pád. A ja som cítil, ako som dolhamaný, ako som pokorený, ako som ten najposlednejší otec, ako som ten najposlednejší kazateľ, ako som ten najposlednejší kresťan. Sám sebe som sa hnusil. A som povedal, Bože, len Ty sa môžeš zmilovať nado mnou a nad mojim synom. Keď mi môj syn povedal, aby som nechodil za ním si pýtať odpustenie. Lebo ma vytočil a zo mňa vyšlo všetko, čo som, aj to, čo som možno nemyslel. A tak som vyšiel von do zahrady a riloval som. A pamätám si, ako každý ten ril, jak som zatlačil do zemi,
tak kropil som slzami tie hrúdy a plakal som. Ale tak vám poviem, že úplne na nule, úplne pod čiarou som bol. Zlomený, pokorený a znechutený z celého svojho kresťanstva, z celého svojho charakteru. A volal som Bohu len o milosť. Len, nič som neprosil, len Bože, zmiluj sa, pomôž mi, pozdvihni túto situáciu, čo som ja pokazil. Pomôž mi nejako napraviť. A o nejakú polhodinku vidím, že otvárajú sa vráta do zahrady. A môj syn ide tam a hovorí, otecko, môžeš mi odpustiť. Ja som ho objal a plakal som. A hovorím, aj ty mi odpust, syn môj. Viete, dobrý bol ten pád. Lepšie bolo to pozdvihnutie. Roky prešli a už som nemal konflikt viac so svojím synom. Hlboko som si v srdci uvedomil, že nepanovať budem nad svojím synom, ale budem mu slúžiť a budem ho milovať. Matúš pozná našu rodinu. Pozná tie moje vzťahy s našimi chlapcami. A on vie, že hovorím pravdu. Ale preto vám hovorím, že pád nie preto dopúšťa Boh pády v živote nasledovateľov Pána Ježiša, aby nás Boh zničil a aby sme nepovstali, ale preto, aby nás pokoril. Podstatou bolo to, aby som si hlboko uvedomil, že čo je mojej kompetencii a čo nie je mojej kompetencii. Čo ja môžem a čo nemôžem. A veľmi pokoril Boh moje srdce a ja som ostal v tej pokore. A dnes možno, že sa opýtate, že ty, bratčanko, ako si teraz hlavou rodiny? Viete, ja nie som tak hlavou rodiny u nás, že púchnem na stôl a spýtam sa, kto je tu hlavou rodiny. Ale viete, ako som sa stal hlavou rodiny? A zase to môj brat pozná, že som sa stal služobníkom všetkých. Som posledný v dome. Možno, že mi neuveríte. Som služobník všetkých. A oni z lásky a z úcty ma postavili na to prvé miesto ako otca, ktorého si vážia a ktorého milujú. Rozumiete, ináč pôsobí autorita v živote rodiny, ako si niektorí vysvetľujú. Tam je napísané, že otec je hlavou, proste žena, ty si niekde nižšie, tak ty musíš poslúchať. Nie, ja som služobník svojej žene. Ja ju milujem. Ja jej slúžim. Ja som poddaný všetkým v duchu Kristovom. A oni, keď vidia tú moju pokoru a keď vidia tú moju poslušnosť voči Pánovi, tak to ich tiaha do tej pokory Kristovej a je nádherná harmónia v tej našej rodine. Ja vám neviem povedať o krajšom vzťahu. Nepoznal som krajší vzťah, ako je medzi mnou a mojou drahou manželkou. Lebo nikoho tak dokonale nepoznám, jeho vzťah, náš vzťah. Ale vám môžem povedať, že to je niečo nádherné, žiť v našej rodine. To je predizba neba. Ale som služobníkom všetkých. A nepýtam sa dokedy. To je môj údel. Dobre, takže pády nás vedú do pokory. Do pokory a do služby. A do toho, že sa cítime zodpovední za všetkých. Teda to je tá druhá otázka. Miel ste v živote s Kristom i nejaké pády? Miel a moc.